Počkaj. Čo je to za fotku? No, to bolo na konci tvojho prvého dňa v škole. Bol si na seba veľmi pyšný. A čo? No, lebo si bol konečne veľký. Taký šťastný si predtým ešte nikdy nebol. No, veru. Počkaj. Prečo je mama na tej fotke naštvaná? No, lebo si vybehol zo školy, mama tam stála s otvorenou náručou, chcela ťa objať, ale ty si sa plnou parou hodil na mňa. Aha, tak preto sa tak fučí na tej fotke. Nefučím sa. Poznáš to, žiarlivosť. Nežiarlila som. Žiarlila. Nežiarlila. Žiarlila.